YouTube to chce dať. Ja neviem, čo je YouTube a podľa mňa v tube to nie je nejaké tie veci, napríklad zubná pasta v tube a podobné veci, ale tak napríklad, že v rámci tých slovensko-maďarských vzťahoch, napríklad, že poďme chlapci, poďme, dajme gola, dajme, alebo štúrme ho do bránky. Dajme gola, gola. Dáme gola, gola. To je ten druhý Maďar, ktorý je z tej slovenskej strany, napríklad, že Janošik bol sparadajkovaný, stredoslovenský, žilinský Maďar, ale akože na Slovensku o ňom nie chyru ani slichu. Napríklad, že taký Adam Šangala je nevinný, to je totálna paradajkovina, kvôli tomu, že on je vinný a vieš prečo, lebo on má svoju priateľku a on ju strašne podvádza s svojím banánom a banány a kožuchy idú z ruky do ruky a podobne veci. Áno, a baranice tiež napríklad, alebo také vecičky, že chlapci, poďme, dáme gola, dajme a štúrme ho do bránky. A napríklad, že dáme si, že Ázi, Zente a Liky Lakatoš a Lakatoš. Nem Elkiš, Sok, Nebaboš, Baboš, Sok, Nebaboš. A napríklad, že Harom liter palinka, eď a sondák ničo dá. 10 liter brmelejem, meksem šetel metolem. 10 liter brmelejem, meksem šetel metolem. Alebo napríklad u nás v mojom bývalom terajšom paradajkovom súbore sa traduje taká koalícia, že človek, ktorý ešte nepil, tak je paradajkoš, ale ktorý si ešte nevypil, tak je že sparadajkovaný paradajkoš na druhej strane. Ale už by si to mohla vypnúť, lebo už ma tak bolí krk, že sa do toho foťaku tak pozerám, že na to YouTube či čo... Ale ty sa možno chceš pozerať, to je to? No nechcem, lebo ma bolí krk, ale tak nechcem skončiť kvôli tomu, že sú tu slovensko-maďarské baterka vždycky ide, vieš. Ale napríklad taká, že haluška, stoj a voda, fuč, zlučíme sa.